Ako vyzerá moje pretréningové jedlo, ktoré jem každý deň. Takže vždycky používam rýžovú kašu, či už čokoládovú, jahodovú alebo akúkoľvek inú. Tak tu. Potom si do toho dávam škoricu, takto obyčajnú mletu. Trošku si tam dám a jeden banán, ktorý si nakrájam buď na kocky alebo na krúžky, to je jedno, ale vždycky jeden banán. Tak, keďže som v diete, tak väčšinu času si to zalejem strašne veľkým množstvom vody. Mám toho extrémne veľa, lebo ja som non-stop hladný teraz. Tak, ak si to takto zamiešam, nech tam je toho veľa, nech to je úplne že riedke. A potom počkám nejakú pol hodinu alebo 40 minút a ono to potom zhustne a je to úplne fajn. Počkal som cca 5 minút a už to je husté a už sa to môže jesť, takže dobrú chuť.